dúfam, že majú dobre počuť. Zdvihol som herce asi 19 tisíc. Ale som sa s tým prpošiel ako idiot. Dobre. Jediné, čo tu je, tak to nebola. Toto. Inventárne približenie tam väčšinou vždycky tak. Sem tam klikne, potom na miesto dopredu dáva dozadu. A potom nemôžem dobre zahamerať, alebo vrtelka je pohybnejší. Takto, tak to skúsim. Vlastne naopak. Tank sa mi hýbe týmto normálne. Do ľavej strany ide do ľava, do pravej ide do prava. Ale ako začnem dvíhať lav, tak mi ide presne naopak, ako mám zaužívané. Dopredu mi ide do hora a dozadu mi ide do dola. To je naopak. A ešte približenie. A toto je pasovanie normálne. O život. A čo mám dopredu, dopredu. A dozadu mám dozadu, lenže to mám presne naopak. Keď dám dopredu, ide mi dozadu a tak naopak. Inventárne približenie. Dozadu, dozadu. Mišitko. Je stredný. A dopredu ide dopredu. Iba tento pohyb vertikálny. Však musí dať takto, aby to mohol dobre zaužívať. Hore je hore a dole je dole. Ak by bolo naopak toto jazda vpred, dozadu, doprava, doľava, dávam Dčko a ide doľava, dávam Ačko a ide doprava. Inakšie tu nič nie je ďal. Alebo tieto tri samariny. Točne je taký istý. Iba to invertálne približenie, to keď si zameral som hodie a vertikálne to iba tým hore dole. Iba to otočíš. Tam nič iné nie je.